Po Tatrách sme šli na druhú dovolenku do Muránskej planiny. Muránska planina, alebo zriedkavo aj Muránska náhorná plošina, je veľmi vysoké pohorie, avšak na jeho vrchole je to takmer rovina. Vyber naňho ohľady, mier mu rovno do brady. Krížom cez ring za ním bežím, on predo mnou uteká. Ťažko mi je, keď mám udrieť nevinného človeka. Už mu mierim na solár a v tom vidím jeho tvár. Srdce sa mi rozdúcha, keď mi tížko mrmle do ucha. Šetri ma, prosím ťa, šetri ma, dnes večer mám lístky do kina. Predstav si, dávajú čeplina pred kinom, ma čaká rodina. Prišli až z Martina, tak prosím, šetri ma. To bola šupa hrozná, to vie, či ma žena spozná. Keď ma zazrú moji blízky, budem musieť predať lístky do kina. Tak prosím, nebí ma. Keď som začul tieto slová medzi štyrmi povrazmi, prišlo mi ho náhle ľúto, prestal som byť dôrazný. Udieral som do vzduchu, nech klesá na duchu. Skrátka bral som ohľady, on ma zložil hákom do brady. Ohľady, zbytočné ohľady, teraz mi dávajú obklady. Kým ma super tlkol do brady, so sakami zmizli doklady. Nečudo, že som bez nálady. Wow. Po Tatrách sme neskôr šli do Prahy. Praha je hlavným mestom Česka a je jednou z najväčších európskych metropol. Na rozdiel od Bratislavy sa dá o nej povedať, že je veľkomesto, pretože je skutočne veľká. Strašidlo vystupuje z bážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se plíží. Ak ste niekedy už boli v Prahe, určite ste si všimli, že nie je tak celkom rovinnatá. Čiže najväčším kopcom v Prahe je Petřín s Petřínskou rozhľadňou, ktorá vyzerá ako Eiffelova väža. Hovorí sa jej taktiež aj Pražská Eiffelovka. Platí jen a pouze pláškovací letadlo.
Spouště je rdoucí, na Joši nás páši, koho by to napadlo. Platí jen A najznámejšia pražská pamiatka, ktorú pozná takmer každý človek na svete, je Karlov most. A po Prahe sme cestou na Slovensko šli do asi najväčšieho a najlepšieho akvaparku v Československu, ktorým je Aqualand Moravia. Tu je krátka ukážka. No, a to by som ani nebol ja, hádam, aby som nešiel na ani jednu veľkú bajkovačku. Bol som popravde cez prázdniny na veľa bajkovačkách, no najväčšia bola do Nitry, kam som sa odviezol vlakom. Z Nitry som šiel na vrch Zobor cez Zoborskú lesostep. Vedľajší vrchol Zobora je tzv. Zoborská pyramída, na ktorú kedysi dávno viedla lanovka. A áno, je odtiaľ skutočne krásny výhľad. A najlepší spôsob, ako sa po bajkovačke dobre zregenerovať, je ísť do nejakého poriadne dobrého akvaparku.